V osobnom denníku kliknutím na list vyhodnotenie analýzy je možné vyhodnocovať číselne a graficky príjem a potrebu jednotlivých živín. Doporučená spotreba základných živín je stanovená výpočtom spotreby energie podľa percentuálneho podielu sacharidy 55%, tuky 30% a bielkoviny 15%. Kliknutím na sumár získate vyhodnotenie sledovaných nutričných parametrov z hľadiska jednotlivých denných jedál rozdelených do 7 časových období. Sumarizáciu sledovaných živín je možné vyhodnotiť aj za obdobie, ktoré si stanovíte kliknutím na termíny od a do. Zaradenie nutričného parametra do sumarizácie sa uskutoční dvojklikom na sledovaný nutričný parameter. Kliknutím na grafy získate grafické vyhodnotenie aktuálneho príjmu jednotlivých živín za vami nastavené vyhodnocovacie obdobie. Do grafického vyhodnotenia je možné zadať súčasne viac parametrov, ale musia mať rovnakú mernú jednotku.